got the power. Idem ti zajebať trickshot, nech si pojebeš do hlavy. No jasné, poď sem, kde je. Kde som? Jaj, nevidno ma. A ja som ti tiež veril na hlavu, ty kokot. No a? No poď sem, ty pičus vyjebaný. Nie. Však ja ťa nájdem, ty geňo vyjebané, hluché. Kuk. Nenatáčaš to? Natáčam. Aj, ty kokot. Dobre. Ty konže, kuk. Ty jo. Zomreš proste, do piči, za chvíľu ti volám sanitku, čiernu, do piči. Do piči ti dám náskok do piči. Dokedy mne príde sanitka do piči. To čo sa zajebal? Care package waiting for your mark. Repeat. Care package waiting for your mark. To čo som zajebal do piči, to čo tu je tak? To čo som zajebal? Toto čo som zajebal? Do piči, vyhoním sa. To čo som zajebal? Ty pičo, som napísal, že som AFK. Však ja som bol AFK. Tak drž piču, lebo ti zajebem. Ty si. To čo to znamená? Care package ready for delivery. Nie, že mi rozjebal pôl. Zelen. Care package on the way. A, moja nóżka. Keby som ti teraz tak zajebal nožík do hlavy, chlapče, odkopnem si hlavu. Nevidno ma. Do piči, ty kokot. Sumersky vyjebaný. Aby som ťa nastrašil? Nenastrašíš ma, desi. Buk! Kuk. Do piči. To čo je do piči toto? S kľudom, hej, pozeraj. Prebijem si, s kľudom, zamierim, netrafím. Noha! Show us what you want. Ty potom strieľaš. Ja som zamieril a strelil som. Chráňte ma, držte ma do piče ste.